Čaute! Vianoce sa blížia a chcel som vám ukázať tip na darček pod stromček, ako prekvapiť svoju polovičku, manželku, dcerku. Toto sú také istoty. Novinka. Pozrite sa, krásny strih máme v modrej farbe z Imperialu. Hlavne nekúše, je úplne výborný. Máme ho aj v takejto kaki zelenej farbe. Taupe farbe, to je taká tmavšia bežová, červenej a smotanovej farbe. A potom som vám chcel ukázať. To je taký uší strih, zaujímavý, trošku kratší rukav, sú výborné. Nádherná farba, aj tmavohnedá, táto žltá, potom máme sivú, jak sa nemýlim, čiernu farbu, sú fakt, že hnedá farba, bežová farba. Nájdete na našom e-shope, fakt výborný dar. Bestseller, poznáte, úplná topka, marhulová farba, úplne super. Máme modrej, ešte bordovej, potom to krásne, zelená farba, červená, toto sú fakt best, lilavá, fialková farba, bežová farba, úplne hnedý a oranžový. Takže Vianoce sa blížia. Čaute!